Na rozdiel od udalosti domu, udalosti komponentu neprebublávajú. To znamená, ak chceš počúvať udalosť, ktorá nastala v nejakom hlboko vnorenom komponente, tak musíš tú udalosť preposielať cez prostredníkov. Napríklad v našom prípade udalosť nastane v tomto vnútornom komponente. Lenže ten vnútorný komponent je vložený do vonkajšieho komponentu a až ten vonkajší je vnorený do hlavného app komponentu. A chceme tu načúvať udalosti správa. A tá udalosť nastane v tom vnútornom komponente. Ako bolo povedané, nenastáva prebublávanie, takže tá udalosť sa dostane maximálne do tohto vonkajšieho komponentu a neprebublá do komponentu app. Môžeme si to ukázať, keď klikneme, neobjaví sa žiadny alert box, pretože tá udalosť sa dostane iba sem. Môžeme si to dokázať tak, že tu pridáme pre udalosť správu. Ovládač udalosti. Vytvoríme tú šipkovú funkciu. Takže udalosť. Toto tu nechceme. To automatické vloženie. A do konzoly môžeme vytlačiť udalosť. Detail. Najskôr takto. Otvorím si teda konzolu. Vymažem ju, kliknem. Vidíme, že tá správa sa sem dostala. Môžeme si dať text zobraziť. Správa Hello sa dostala z toho vnútorného komponentu do vonkajšieho. Ako to bolo aj v minulej lekcii, len tam sme mali správu z vnútorného komponentu do app komponentu. Teraz sme dostali z vnútorného do vonkajšieho. Chceme to dostať ďalej. Z tohto vonkajšieho do hlavného. Tak keď to neprebubláva, tak prepošleme tú prijatú správu, nezmenenú prijatú správu do toho hlavného komponentu. Tak musíme urobiť v podstate to isté, čo sme urobili v tom vnútornom komponente, len trocha zmeníme to dispačne, budeme tú správu meniť, jednoducho prepošleme ďalej. Musíme naimportovať funkciu vytvor vysielač udalosti. Že vytvor udalosť a vysielač. Musím to správne napísať, konzolu si môžem zatvoriť. A naimportujeme to zo Svelte. No a teraz ten vytvárač vysielača udalosti musíme použiť. Je to funkcia. Vytvoríme si konštantu. Môžeme to nazvať vyšli alebo pošli. Takže vytvor vysielač udalosti no a tu sme vytvorili tú funkciu inline, tak môžeme postupovať ako je tu, že vytvoríme si funkciu pošli ďalej, alebo to zmeníme to, čo som napísal ja a vytvoríme si tú funkciu inline. Využijeme tú funkciu pošli a pošleme čo? Správu a nezmeníme ju. To znamená udalosť a pošleme detail tej udalosti. Môžeme to vyskúšať a vidíme, že naozaj tu máme tú správu ahoj. Mohli by sme tú správu troška upraviť.
Vieme, že sa to posiela ako objekt s vlastnosťou text. Tak sme sa rozhodli. Takže vytvoríme tu objekt. Na správnom mieste treba dať zátvorky. Takže pošleme objekt s vlastnosťou text. A upravíme to. Pridáme tam preposielam. Preposielam. Dám tam aj medzeru. Plus. A ten pôvodný text hello. Takže ak som neurobil niekde chybu, keď to teraz kliknem a priblížim si to, takže preposielam hello. Takže tú správu môžem, ak chcem aj upraviť, vrátim to k tomu pôvodnému, neupravenému. Takže prepošleme toto. Vyskúšame, či to funguje. Toto preposielanie udalosti je veľmi časté pri mnohých norených komponentoch, tak aby sme nemuseli písať celý tento skript a potom pridať ohľadač udalosti pre udalosť správu, tak máme tu skratku. Stačí pridať takýto kód do toho komponentu, že tam pridáme pre udalosť správu prázdnu hodnotu. Že nie je tam žiadne rovná sa, jednoducho napíšeme takýto kód. On, dvojbodka a meno udalosti. No a teraz keď kliknem, tak vidíme, že dostávame ten pôvodný výsledok s hodnotou ahoj.